Mažem každý deň. Martin, to mazanie, myslíme takú tú fyzickú činnosť mazanie? Je to fyzické mazanie. Ste chlebičkár? Ja by som vystrelil normálne tú železnicu. Vystrel. Trojka. Čo via železnica? Ale si stredil. Už sa tešil. No je to nejaký šialenec, čo tu pobehoval. Áno. Je náš host muž? Je. Môžeme ho vídať na obrazovkách TV, joj? Áno. Je to spevák? Áno aj. Týkame si? Áno. Napadá ti niečo? Veľmi nie, popravde. A budem sa určite čudne cítiť, keď si dám dole škrabošku. Až si myslím, že dôjde k momentu, keď si ju skrátka dole nedá. Inkognito. V pondelok o 20.35 na Jojke.